Už túto zimu milovníci lyžovania môžu využiť služby nového lyžiarskeho strediska. Tento novovybudovaný komplex sa však nenachádza, ako by väčšina z vás typovala, v Tatrách, ale v malom pohorí Vtáčnik na strednom Slovensku. Rozhodli sme sa to tu vybudovať, pretože si myslíme, že táto oblasť sebe skrýva veľký potenciál, keďže pohorie Vtáčnik ovplyvá nádhernou prírodou. Ďalším lákadlom pre budúcich návštevníkov je obzvlášť zaujímavý spôsob fungovania vleku. Na našom vleku budeme používať technológiu kotvy. Tento princíp spočíva v tom, že hák zavesíme na lano a drievko použijeme ako podporu sedenia. Výstavba nového strediska sa v okolitých obciach stretla len s pozitívnymi ohlasmi. Takéto niečo už dávno mali u nás postaviť. No vieš, teším sa na lyžovanie. Myslím si, že je to určite dobrá investícia, pretože konečne sa začne rozvíjať cestovný ruch aj v našom regióne. Služby tohto strediska budete môcť využiť už začiatkom decembra, na kedy je naplánované oficiálne otvorenie. A ako to už na Slovensku býva zvykom, prekvapia vás nielen služby, ale aj ceny. Pre televíziu NP Natália Vincúrová.